Čaute u nového videa a ochutnávka. Zase mi tu Natália brboce. Do toho videa, čakajte. Aj! Aký aj, mami? Čo zas? Nie, to nemôžeš videa robiť s čapicou, dobre? Nech to nenapadne, nie. Aj mamina zase. No, máme tu takéto, už som to otvárala, že od 1 roka, chápete? 1 rok, 1. Dobre, sú to také sušené malinky. Neviem to, takéto sušené maliny. Tak toto vyzerá. Takto. No. Je to dobré. No. Taký. Počkajte. Ale vieš čo, je to dobré, lebo my sme na základnom výcviku dali také telesné, že my sme si sami robili rozcvičku. A to ti nechce, čo som aj prebrala. A či ju ty koko, že som ráno, že sme záhľadili, že čo ti šíbe? Ale 3 kilometre. Dobre, tak tomuto. Takže tomuto dávam 6 hviezdiček z 10. Takže 6 hviezdiček z 10. Takže teraz tu máme klasické tic-taky. Ako známe. Ale nasypte sa. Kúkajte. Vidíte to dole. Nejde. A teraz mi tam padli 3. Kúkajte. Super. Dobre, zavreli dvere a už mi asi nebudú rozprávať. No čo to brat? Akaj. Vypadol mi zub. A ďalší. A ďalší zub. Ale to sú iba taký. Prečo by boli isté zuby? Nemôžem ich všetky zjesť. Musím iba polovicu. Lebo chápete. Moja sestra musí mať polovicu ďalšiu, lebo neboli takéto ďalšie. Tomuto dávam 7,5 hviezdičok. Everybody put Doritos. A čo nového? Ježiši. Čo mi je? Neviete? Neviem, vieš čo. A čaute u ďalšieho videa, dajte like, odber, máme 7 odberateľov alebo neviem koľko. A chcel by som aspoň dosiahnuť do 100 odberateľov alebo 100 000 a viete čo? A čaute.